Hej ľudia, mám štít! Nazad ľudia, ja som tam 13. Pozadie je teraz iné, lebo sestra prišla domov, druhá, a vzala si tamtú izbu, kde mám svoje hry, takže teraz je za mnou blue screen, taký slabší. Ináč, možno takto z vás vedia, ja kúkam anime. A dneska som sa o jednom chcel porozprávať, a to je o 4. sezóny Rising of the Shield Hero. A pre tých, čo nevideli toto anime, tu je krátke pochopenie toho lore. Takže, hlavná postava Naofumi Watami bol isekajnutý do iného sveta, kde sa stal jeden zo 4 hrdinov, čo sú lúk, meč, kópia, štít a ten štít je on. Na to sa od kráľa dozvedeli, že sa tam deje taká vec, kde sú také vlny, sa ukážu z neba a z nich prídu monštrá, ktoré ničia mestá a ľudí. A jedine len tí 4 majú vedieť to tie vlny zničiť. Medzi tým sa tí 4 trošku lepšie spoznali a dozvedeli sa o tom, že každý pochádza z iného Japonska, aka z inej dimenzie. Ale to je aj všetko, čo sme sa o tom anime potom dozvedeli. Potom sa k ním pár skupín ľudí na pomoc napojili, k čomu prvé nikto k nemu neprišiel, ale nakoniec napojila dcera kráľa, ktorému pár vecí v meste ukázalo, a nakoniec pošli ku jednému kováčovi, kde sa naučil, že nemôže použiť žiadnu inú zbraň, akurát len svoj štít, čo bolo pre neho trošku blbé. Potrávili potom tam tí dva troška času medzi sebou viacej a na ďalší deň, bum, to tá pič ho zradila, že jej niečo spravila také sračky, lebo on chcela byť radšej s tým typkom, čo má kópiu, kde už od začiatku sa videlo, že ten typek je zo 4 ten najdobrodejší hrdina. Tá Naofumi bol všade z kráľovstva ako slabota a úchyl označený, k čomu to mal trošku ťažšie, ale vedel sa udržať nad nohami. Tomu neskôr stretol typka, čo predával Torku, a tam našiel svoju novú pomocníčku Raftalia. Takže on si ju kúpi, vytrenuje a spolu sa stanú dobrým tímom. Neskôr si zohnal vajíčko, z ktorého vyšiel Filorial, ktoré nazval Filo, a prvé bol len vtáčik, ktorý im ťahol vozík, ale potom sa vedel premeniť na malé dievčatko s krídlami a im tiež pomáha proti monštrám na bojovanie. A spolu zažijú nejaké dobrodružstva, stretnú mladšiu sestru od tamtej bitch, ktorá je viac v pohode, zničia nejaké monštrá pri ďalšej vlne, zachránia pár otrokov, postretnú ďalších ľudí, zabijú pápeža, lebo chceli ich zabiť. Potom sa už vďaka kráľovnej dozvedeli všetci, že kráľ a princezna bitch Naofumiho nárokom zradili, a k tomu stratili obidve svoj kráľovský štátus a boli ku smrti potrestaní. A vďaka Naofumiho boli len premenovaní na kráľ odpadu a princezna bitch. A k tomu ešte aj jej meno ako dobrodružnička na šľapka. Potom pozažívali ďalšie dobrodružstva, uvideli nejakých ľudí prísť a odísť zvon, vydala sa k ním ďalšia spolubojovníčka zo ickej skupiny, takže ten týpek s lúkom. A to bola na skratku prvá sezóna. Hodnotím 9 z 10. A aby som nespoiloval veľa z ďalších sezón, tak druhej idú bojovať proti duchovnej korytnačke a sa teleportnú do toho druhého sveta z tých von, tiež hodnotím 9 z 10. A v tretej postretnú ďalšie postavy, ktoré budú im pomáhať, a tá bitch princezna hypnotizuje každého hrdinu po sebe. To kým sa nepridajú k Naofuminej strane. Tu hodnotím na 8 z 10, lebo mi ho proti tým predošlým prišla trochu slabšia. Tak záchod by som opísal od prvé 3 sezóny. Ak to chcete lepšie spoznať, zastavte si video a pozrite si prvé 3 sezóny. Pozrite? Dobre, tak ideme na 4. sezónu. Ináč tu budú aj nejaké spoilery, takže ak ste to ešte nevideli, pozrite si tu tiež. Takže, začíname tým, že pred 4. sezón ešte, takže posledná časť sezóna 3, zautočili nejaký ninja týpci Raftaliu, lebo mala na sebe Miko outfit. Kde sme sa potom od Sadény dozvedeli, že Raftalia je potomkyňa nebeského císara z Kutenlo. Tá, a aby druhýkrát dačo také sa nezopakovalo, rozhodol sa Naofumi, že pôjdu do Kutenlu a im vysvetlia, že na im dajú pokoj. A tu už aj tá 4. sezón začína, že oni idú do kráľovstva Siltvertu, kde si chcú zohnať loď, z ktorou pôjdu do Kutenlu. Akurát ich vo Siltverte zastavuje Verna, ktorý je zástupca Shusaku ľudí. A furt mu dáva nejaké termíny a bankety a také, aby ich zastavil. A Naofumi im už veľakrát vysvetľujú, že on žiadnym kráľom nechce byť zo Siltvertu a že musí ísť do Kutenlu. Medzi tým poznáme takého leva menom Jaralis, ktorý sa chcel nad Naofumím podrízať, ale Ford a Atora si rýchlo všimli, že ten Jaralis chce dať čo zle. Čomu pri jedných raňajoch ukázalo, že chcel Naofumi ho otráviť, čo Naofumi túto prácu využil na to, aby mohol odísť, a medzi tým sa hádali Verna s Jaralisom o tom, že to bol on, a on hovoril, že to nebol. K čomu sa dial konflikt, v ktorom sa nakoniec Atora ozvala a hovorila, jak väčšina sú strašní k Naofumi. Na to potom našli kuchára, ktorý povedal, že ho Jaralis nechal spraviť to, že mal otraviť to jedlo, čomu on zase chcel mať z nejakého dôvodu duel proti Fulovi a Atore, v ktorom Ful skôr zomrel, ale zobudili sa v ňom nové sily a schopnosti, z ktorých sa prvé premenujú na
na Furry a potom na totálneho čierno-bieleho Hakuko. Medzi tým sa aj ten Jaralis premenil na totálneho levo a potom na riadneho mutanta. Ale Fall vyhral a na to sa oni všetci už mohli pripraviť na cestu do Kutenho. Pri ceste stretnú ďalších ninjov, ktorí oni zničia, ale potom na Fumiho, Raftalia, Sadeniu a Gaeliona zoberie jedno vodné tornádo, kde skončia v nejakej jaskyni a spoznajú vodného draka, aj keď ho nikdy pred očami nestretli. To im dal oblečenia a taký talizman, ktorý by ukazoval, že sú pod vodným drakom chránení. Prídu do mesta, zachránia niekoho, budú zautočení a spoznajú čudného typka, ktorého neskôr zas uvidia. Potom stretnú Ruminusa, ktorý on s jeho rodinou a spolubojovníkmi ponúka pomoc. A na to zajdú k tomu majákovi, čo musia prevziať. Deje sa bitka, trošku prehrávajú a vrátil sa zase ten čudák a dal Naofumovi štít, ktorý mu dosť pomohol. Maják zhasli a vyhrali nad bitkou. Potom sa s vyšnými stretli a dozvedeli sa, že ten čudák je majster toho kováča. Potom preto, lebo zhasili maják, tak tá zlá vláda poslala na nich zlé hadie monštrum oročí. Ale to zničili. Získali z neho prekliatý meč a to si ten majster čudák zobral a postaral sa, aby sa to skľudnilo. Potom začali ísť po viacerých dedinkách a nabili si vďaka Raftalia, lebo si myslia, že bude novou císarkou, spolu bojovníkov. Potom jednu noc stretol Naofumi takú random kosatku dievčinu a rýchlo odišla, asi nebola až taká dôležitá. Ale zasa stretli a pošli s čudákom k nejakej reštike sa najesť a si zahrať Masuzu karty. Potom pred odchodom dostali od tej kosatky, čo sa volá Shiodina, takú kartičku s podpisom na pamiatku. Dnesku sa zastretli, pokecali a potom sa pripravovali si zabrať predošlo hlavné mesto z Kutenho. Na to musela sa ísť Raftalia sa porozprávať so zástupcom z vlády. A pri tom rozhovore sme sa dozvedeli, že zástupca je Shiodina. Porozprávali sa a rozhodli sa na krátke prímerie a že si môžu zobrať to predošlo hlavné mesto. Taktiež, aby sa Raftalia stala novou císarkou, to chcela tá Shiodina a aby nechali predošlého císara na pokoji. Takže predstavili sa tomu mestu, trochu sa zosilnili schopnosťami, Naofumi Ren a Itsuki získali nejaké EP, kde sa aj pýtali na Moto Yausa, že kde on je, aby tiež nejaké EP získal. Na to sme sa dozvedeli medzi tým, že typek bol head a ničil spolu so 3 filoriami, kde ani neviem, skadiaľ si ich zohnal, tých ninjov, ktorí utočovali na Naofuminu dedinu, lebo okrem dediny chcel najviac Filo ochrániť, pretože potom, čo sa z tej bitch princezne odmanipuloval, tak sa do Filo zadúbil. Takže nie je ten týpek iba totálny idiot, ale ešte aj z neho sa stal PDF. Ale kým vyhadzuje preč tých ninjov, čo si aj nikto nevšimol, tak je aspoň nejakou pomocou pre nich. Potom Shiodina musí ísť naspäť bojovať, lebo mu tá debilná krava makina prinútila, aj keď to je Cisa povedal, čo nechcel, ale zase ona je krava debilná. Takže bola bitka medzi Shiodinou a Sadinou, kde sme sa dozvedeli, že sú sestry, kto by to očakával, kde ona sa v kuse opíjala. A pri skorej prehre dala si nejaké ovocie a kartou si pridala nejaké medvedík čistotných schopností, ktoré chvíľku vedela udržať pod kontrolou, ale potom nie a tie schopnosti ju začali kontrolovať, na čo sa premenila na predošlú císarku. Na to tá predošlá císarka utiekla do nového hlavného mesta, kde zabila Makinu. Takže W predošlá císarka. Ale to tá Makina, jak duch chcela sa zmocniť tie predošlé císarky, ináč povedané Shiodine, ale ju zničila. Na to chcela tá predošlá císarka si dať duel proti Raftalia, aby si kontrolovala, či sa vie stať novou císarkou. Raftalia ju zničí, Shiodinu zachránia a nakoniec sa Raftalia rozhodol, že sa novou císarkou stane. Ináč toho predošlého císara našli a nechali ho ako keby utiecť. Takže nakoniec všetko dosť dobre vyšlo. Ale čo sa úplne na konci stalo, ma šokovalo. Takže pripravte sa. Motoyasu zabil tú bitch. Reálne. W Motoyasu. Aspoň sa z neho dačo dobrého stalo nakoniec. Zabudol jej zamknúť dušu, aby Dark nevstal z mŕtvych, ale čo už. A to bola viac menej 4. season z The Rising of the Shield Hero. Neprišla mi až taká doba, jak prvá a druhá season, ale bola lepšia než 3. season, lebo 3. mi neprišla, že bola až taká doba, jak prvá a druhá. To je moje hodnotenie tejto season. Ak chcete vidieť ďalšie anime, čo ja hodnotím, ozvite sa v komentároch. Môžete sa aj ozvať, že čo za iný anime by som mal hodnotiť. Taktiež nezabudnite. To je viac menej všetko. Čau! Taktiež ďakujem za tých 100 subscriberov, v podstate už 120 a uvidíme, jak rýchlo dáme tých 1000.